Vážené poslankyne, vážení poslanci, srdečne vás vítam na 22. zasadnutí obecného zastupiteľstva v Kysuckom Lieskovci. Keď je zúčastnených 8 poslancov, toto obecné zastupiteľstvo je uznašania schopné. Ospravedlňujem sa pán poslanec Kurucar, že sa zdrží 10 minút. Dnešné zasadnutie s dvoma bodmi programu bolo schválené na 21. zasadnutí obecného zastupiteľstva 1.10.2020 uznesením číslo 228/2020. Program dnešného zastupiteľstva: po prvé otvorenie, po druhé voľba návrhovej komisie, overovateľov zápisnice, zapisovateľky, po tretie uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci zmluva, za štvrté čerpanie rezervného fondu, po piaté diskusia, po šiesté záver. Kto je za, aby sa dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva postupovalo podľa programu uvedeného, čo som prečítal? Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Niekto proti? Má niekto návrh na doplnenie programu? Ja by som predsa asi doplnil jeden bod programu a to by bolo to verejné osvetlenie. No ale tam však si nič neposlal. Nevadí, dal by som to, však dám hlasovať, že dávam doplnenie bodu programu. Počkaj, príde ten jeho, alebo máme nejaké papiere, alebo čo tam chceš prejsť? Dívej sa, podklady ste nejaké dostali. Ďalšie papiere, čo sa týka špecifikácie, správca verejného osvetlenia nemá problém vysvetliť, čo sa týka špecifikácií zo stretnutie s vami. Len dnes som ho volal na zastupiteľstvo, pre zastupiteľstvom, ako som aj tebe včera volal, tak odcestovaný dnes prísť nemôže. Aj nevršia. Na zastupiteľstvo možno nie, ale nemá problém sa skontaktovať s každým z vás. A prečo to má problém dať na papier? Asi nevadí. Ja dávam, nevie písať, či? Ja dávam doplňujúci bod programu rozšírenie verejného osvetlenia o 19 bodov. Svetených bodov. Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Zdržala sa pani Čičalová, pán Masaryk, pani Mizerová, pán Lašo. Pán Kurucar neprítomný a pani Capeková? Ja som bola za. Za. Takže za. Pani Hofericová za, Kovačík za, Králikova. Dobre. Dobre, prejdeme. Môžem ešte, ja by som ešte teda jeden bod navrhla, čo v podstate to stanovisko tej hlavnej kontrolky k tomu, neviem ako to nazvať ten bod, ale k dofinancovaniu tých podielových daní, čo ste nám posielali. Lebo to ste vravili, že do konca 10. mesiaca treba požiadať. Požiadanie o to nenávratnej finančnej výpomoci. Neviem, ako to je presne. Zatiaľ návratná, bezúročná. Bezúročná finančná výpomoc. Zatiaľ je bezúročná, môže sa preklasifikovať na že by sa nemusela zaplatiť. Ale to zatiaľ... Jasné, to neviem ešte. Bod teda návratná finančná výpomoc. Dobre. Takže by sme to dali pre tú diskusiu. Dobre, aby sme ten termín neprešvihli. Dobre, dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Niekto proti? Všetci za. Prejdeme k bodu programu 2, to je voľba návrhovej komisie overovateľov zápisnice zapisovateľky. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Laša, pani poslankyňu Hofericovú a pani poslankyňu Mizerovú. Dávam hlasovať en bloc, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Všetci za. Overovateľov zápisnice navrhujem pani poslankyňu Čičalovú a pána poslanca Králika mladšieho. Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Za zapisovateľku určujem pani Hmirovú. Prejdeme k bodu 3, a to je uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci zmluva. Toto zastupiteľstvo sme zvolali preto, aby sa nám vyjadrila osoba zodpovedná za obstarávanie skladky TKO a rekultiváciu teda
dotyčná osoba momentálne na cestách, je na telefóne, ale včera večer som dostal vyjadrenie od obstarávateľa alebo osoby poverenej na obstarávanie, ktorý je zodpovedný za toto všetko. A dám ti prosím ťa, pán poslanec, prečítaj, lebo sa mi mňa okuliare. Tak dobre si pozorne vypočujte vyjadrenie k bodom aj pána poslanca Masaryka, ktorý má námietky. Stanovisko odborne spôsobilej osoby na verejné obstarávanie bodu programu s názvom Uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci obecného zastupiteľstva v Kysuckom Lieskovci konaného dňa 1.10.2020 o 16:00. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dovolujem si vás požiadať o ospravedlnenie za neúčasť na tomto rokovaní, nakoľko dnes 5.10.2020 mám rokovanie na Ministerstve pôdohospodárstva Slovenskej republiky v Bratislave. Je možné, že v čase konania rokovania obecného zastupiteľstva budem už na ceste späť do Žiliny a teda v prípade, ak budete potrebovať ešte objasniť postup zadávania dotknutej zákazky, budem vám k dispozícii na telefonickú konzultáciu. Osobne by som preferoval osobné poskytnutie informácií o dotknutom postupe zadávania zákazky v priebehu rokovania obecného zastupiteľstva, avšak z dôvodu mojej pracovnej zanepráznenosti je nevyhnutné termíny pracovných povinností plánovať minimálne 7 pracovných dní vopred. Z uvedených dôvodov poskytujem nasledovné stanovisko k dotknutému verejnému obstarávaniu. Na základe vznesených pochybností na rokovaní obecného zastupiteľstva k bodu číslo 6 s názvom Uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci, ktoré mi bolo doručené v zvukovom formáte MP3, vám zasielam vysvetlenie k postupu zadávania a vyhodnotenia zákazky s nízkou hodnotou podľa paragrafu 117 zákona číslo 343/2015 zbierky zákonov o verejnom obstarávaní a o zmene a doplnení niektorých zákonov, ďalej len zákon o verejnom obstarávaní s názvom Uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci. Vzhľadom na časovú tieseň realizácie zákazky a obsah poskytnutých informácií starostom obce a projektantom predmetu zákazky boli navrhnuté nasledovné kritériá na vyhodnotenie predložených a na základe najlepšieho pomeru ceny a kvality v súlade s paragrafom 44 odstavec 3 písmena A zákona o verejnom obstarávaní. Po A. Cena za celý predmet zákazky vyjadrená v eurách z DPH podľa výkazu výmeru s určenou relatívnou váhou 80 bodov. Po B. Lehota dodania predmetu zákazky zatvorke. Ďalej len lehota dodania predmetu zákazky vyjadrená v celých kalendárnych dňoch od dňa odovzdania staveniska zhotoviteľovi s určenou relatívnou váhou 20 bodov. Predmetom dotknutej zákazky je nenáročná stavba, v rámci ktorej realizácie nie sú potrebné remeselné a viazané živnosti, ale postačuje voľná živnosť podľa zákona číslo 455/1991 zbierky zákonov o živnostenskom podnikaní, tzv. živnostenský zákon. V skratke, predmet zákazky podľa projektovej dokumentácie zahŕňa vyhrnutie zeminy, položenie folie vo vrstvách, nahrnutie zeminy späť do určeného tvaru, vytvorenie odvodňovacieho kanála tvárnic do suchého betónu. Postup zadávania zákazky aj zmluva ako výsledok tohto postupu. Pán poslanec, prepáč, preruším ťa, ale aby bolo každému jasné, je to zákazka, ktorá sa týka možno, že aj problémov v obci, takže poprosil by som ťa znova. Prišiel nám pán poslanec Kurucar, aby vedel teda od začiatku prečítať ešte toto raz. Pán poslanec Kurucar, sme v bode 3 a uzatvorenia rekultivácia skladky TKO a čítame vyjadrenie osoby zodpovednej pre verejné obstarávanie. Takže ideme od začiatku, aby si aj ty vedel, ako od začiatku to všetko. Stanovisko odborne spôsobilej osoby na verejné obstarávanie bodu programu s názvom Uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci, obecné zastupiteľstva v Kysuckom Lieskovci, konaného dňa 1.10.2020 o 16:00. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dovolujem si vás požiadať o ospravedlnenie za neúčasť na tomto rokovaní, nakoľko dnes 5.10.2020 mám rokovanie na Ministerstve pôdohospodárstva Slovenskej republiky v Bratislave.
je možné, že v čase konania rokovania obecného zastupiteľstva budem už na ceste späť do Žiliny a teda v prípade, ak budete potrebovať ešte objasniť postup zadávania dotknutej zákazky, budem vám k dispozícii na telefonickú konzultáciu. Osobne by som preferoval osobné poskytovanie informácií o dotknutom postupe zadávania zákazky v priebehu rokovania obecného zastupiteľstva, avšak z dôvodu mojej pracovnej zaneprázdnenosti je nevyhnutné termíny pracovných povinností plánovať minimálne 7 pracovných dní vopred. Z uvedených dôvodov poskytujem nasledovné stanovisko k dotknutému verejnému obstarávaniu. Na základe vznesených pochybností na rokovaní obecného zastupiteľstva bodu číslo 6 s názvom Uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci, ktoré mi bolo doručené v zvukovom formáte MP3, vám zasielam vysvetlenie k postupu zadávania a vyhodnotenia zákazky s nízkou hodnotou podľa paragrafu 117 zákona číslo 343/2015 zbierky zákona o verejnom obstarávaní a zmene a doplnení niektorých zákonov. Ďalej len zákon o verejnom obstarávaní s názvom Uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci. Vzhľadom na časovú tieseň realizácie zákazky a obsah poskytnutých informácií starostom obce a projektantom predmetu zákazky boli navrhnuté nasledovné kritériá na vyhodnotenie predložených a na základe najlepšej pomeru ceny a kvality v súlade s paragrafom 44 odstavec 3 písmena A zákona o verejnom obstarávaní. Cena za celý predmet zákazky vyjadrená v eurách z DPH podľa výkazu výmeru s určenou relatívnou váhou 80 bodov. Lehota dodania zákazky, ďalej len lehota dodania predmetu zákazky, vyjadrená v celých kalendárnych dňoch od dňa odozdania staveniska zhotoviteľovi s určenou relatívnou váhou 20 bodov. Predmetom dotknutej zákazky je nenáročná stavba, v rámci ktorej realizácie nie sú potrebné remeselné a viazané živnosti, ale postačuje voľná živnosť podľa zákona číslo 455/1991 zbierky zákonov o živnostenskom podnikaní, zátvorke živnostenský zákon. V skratke, predmet zákazky podľa projektovej dokumentácie zahŕňa vyhrnutie zeminy, položenie folie vo vrstvách, nahrnutie zeminy späť do určeného tvaru, vytvorenie odvodňovacieho kanála tvárnic do suchého betónu. Postup zadania zákazky aj zmluva ako výsledok tohto postupu bol zvolený tak, aby v čo najväčšej miere chránil verejného obstarávateľa pred predložením neserióznych ponúk, to je, aby sa verejný obstarávateľ vyvaroval možnému nekorektnému postupu zhotoviteľa pri realizácii zákazky rezultujúcemu do nutnosti uzatvárať dodatky k uzavretej zmluve. Verejný obstarávateľ vzhľadom k negatívnym predchádzajúcim skúsenostiam, napríklad hasičská zbrojnica, z uskutočnených verejných obstarávaní použil zákonom o verejnom obstarávaní zabezpečené inštitúty, ktoré transparentne odôvodnil vo výzve na predkladanie ponúk. V zmluve o dielo verejný obstarávateľ určil sankcie za nedodržanie termínu zhotovenia diela a taktiež aj zádržné, ktoré bude uhradené zhotoviteľovi skladky až po schválení oprávneným orgánom štátnej správy Inšpekciou životného prostredia. V doručenej zvukovej nahrávky som identifikoval tento okruh žiadostí o vysvetlenie sformulovaných prevažne pánom poslancom Masarykom. Sekundu, prepáčte. Sekundu. Aby sme teda boli, nech majú občania informácie. Lebo niekto mi asi stlačil telefón, neviem prečo mi to nevysiela. Ak to nebude niekomu jasné, je trikrát prečítané. Nie, to som chytám. Prepáčte, porovnám, či to ide, aby teda bol prenos zabezpečený aj pre občanov.
pokračujeme ďalej. Takže z doručenej zvukovej nahrávky som identifikoval tento okruh identifikovaných žiadostí o vysvetlenie formulovaných prevažne pánom poslancom Masarykom. Pre občanov čítam vyjadrenie poverenej osoby pre verejné obstarávanie v rámci uskutočnenia uzavretia skladky TKO. Bod číslo 1. Otázka číslo 1. Úspešný uchádzač nemá oprávnenie realizovať predmet zákazky. Vysvetlenie. K preukázaniu splnenia tejto podmienky účasti podľa paragrafu 32 odstavec 1 písmena E a F určenej v súlade s paragrafom 117 zákona o verejnom obstarávaní, to je, že uchádzač musí byť oprávnený uskutočňovať stavebné práce na relevantnom trhu, na ktoré predkladá ponuku a nemá uložený zákaz činnosti vo verejnom obstarávaní, potvrdený konečným rozhodnutím Slovenskej republike, alebo v štáte sídla miesta podnikania, alebo obvyklého pobytu, úspešný uchádzač predložil zápis v zozname hospodárskych subjektov vedeným Úradom pre verejné obstarávanie číslo 2020/PO/F1939 zo dňa 10.1.2020 platné do 10.1.2023 a nad rámec uvedeného zápisu aj výpis z obchodného registra vecne príslušného súdu, kde v predmetoch činnosti má zapísané uskutočňovanie stavieb a ich zmien, prípravné práce k realizácii stavby. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, sekcia verejnej správy, odbor živnostenského podnikania definuje zoznam odporúčaných označení voľných živností a ich bližšie vymedzenie, v rámci ktorého sa k predmetu dotknutej zákazky viažu následovné živnosti. 4101. Uskutočňovanie stavieb a ich zmien. V rámci živnostenského oprávnenia je možné vykonávať najmä tieto činnosti: uskutočňovanie inžinierských stavieb a ich zmien, uskutočňovanie jednoduchých stavieb, drobných stavieb a ich zmien, uskutočňovanie pozemných stavieb a ich zmien. 4301. Prípravné práce k realizácii stavby. V rámci živnostenského oprávnenia je možné vykonávať najmä tieto činnosti: armovacie práce, demolačné práce, v zátvorke odstránenie pôvodných stavieb a ich častí bez použitia trhavín, demontáž rozvodov a armatúr, demontáž strešnej krytiny, montáž a demontáž lešenia a pracovných plošín, montáž a demontáž nafúkovacích hál, montáž a osadenie dočasných sociálnych zariadení, prieskumné vrty a vrtné práce pre stavebné účely, slúžiace k získavaniu údajov pre dokumentáciu stavieb, prípravu debnenia pre základy, úpravu terénu pre stavby a v okolí stavby, odobratie ornice s uložením na určené skládky, vybudovanie dočasných komunikácií a skladok materiálu na stavenisku, oplotenie staveniska, vykonávanie odvodnenia stanoviska, výkopové a zemné práce, zhotovovanie atypických zabezpečovacích konštrukcií na stavbe pre zaistenie bezpečnosti práce, zhotovovanie podporných konštrukcií stropov a ostatných stavebných prvkov pri monolitických skeletoch. Pokračujem. Na základe uvedených skutočností a predložených dokladov uchádzačom verejný obstarávateľ vyhodnotil, že úspešný uchádzač splnil podmienky účasti určené verejným obstarávateľom. 2. Úspešný uchádzač nepredložil v ponuke zoznam minimálneho strojového vybavenia. Vysvetlenie. Úspešný uchádzač predložil v ponuke zoznam strojového vybavenia v súlade s ostatnými informáciami a údajmi uvedenými v predloženej ponuke uchádzača. V tejto súvislosti si dovolujem vyjadriť znepokojenie nad informáciami, ktorými disponuje v tomto verejnom obstarávaní pán poslanec Masaryk, nakoľko pri vyhodnotení ponúk nebol delegovaný verejným obstarávateľom ako oprávnená osoba k vyhodnoteniu ponúk, ani verejný obstarávateľ nedisponuje z predložených ponúk a z verejne dostupných zdrojov informáciou, že by oprávnene v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky zastupoval niektorého z uchádzačov v dotknutom verejnom obstarávaní, a to najmä vo vzťahu k paragrafu 23 zákona o verejnom obstarávaní. Z uvedeného dôvodu považujem za nevyhnutné pre vylúčenie akýchkoľvek pochybností žiadať pána poslanca o poskytnutie informácie, z akého zdroja disponuje ním zverejnenými informáciami. Bod číslo 3. Úspešný uchádzač nepredložil v ponuke záväzný harmonogram stavebných prác. Vysvetlenie. Úspešný uchádzač predložil v ponuke záväzný harmonogram prác,
ktorý je v súlade s ostatnými informáciami a údajmi uvedenými v ponuke uchádzača. Tento harmonogram prác tvorí prílohu číslo 3 zmluvy o dielo. 4. Úspešný uchádzač nepredložil v ponuke záväzný opis zabezpečenia požadovaných stavebných prác pracovníkmi. Vysvetlenie. Úspešný uchádzač predložil v ponuke zoznam pracovníkov s uvedením pracovnej pozície a počtu pracovníkov v rozsahu a štruktúre, ktoré jednoznačne preukázali zabezpečenie odborného plnenia predmetu zákazky v rozsahu, kvalite a za podmienok určených vo výzve. Uchádzačom predložený opis je v súlade so všetkými ostatnými informáciami a údajmi uvedenými v predloženej ponuke uchádzača. V tejto súvislosti si dovolujem opätovne vyjadriť znepokojenie nad informáciami, ktorými disponuje v tomto verejnom obstarávaní pán poslanec Masaryk, nakoľko pri vyhodnotení ponúk nebol delegovaný verejným obstarávateľom ako oprávnená osoba k vyhodnoteniu ponúk, ani verejný obstarávateľ nedisponuje z predložených ponúk a z verejne dostupných zdrojov informáciou, že by oprávnene v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky zastupoval niektorého z uchádzačov v dotknutom verejnom obstarávaní, a to najmä vo vzťahu k paragrafu 23 zákona o verejnom obstarávaní. Z uvedených dôvodov považujem za nevyhnutné pre vylúčenie akýchkoľvek pochybností požiadať pána poslanca o poskytnutie informácie, z akého zdroja disponuje ním zverenými informáciami. Ďalej, úspešný uchádzač nepredložil v ponuke relevantné referencie. Vysvetlenie. Úspešný uchádzač splnil predloženými referenciami v ponuke túto podmienku účasti. Za 5. Čestné vyhlásenie o subdodávateľoch. Vysvetlenie. Čestné vyhlásenie úspešný uchádzač predložil. Po 6. Zrušenie postupu zadávania zákazky. Vysvetlenie. Verejný obstarávateľ môže zrušiť verejné obstarávanie len zo zákonných dôvodov uvedených v paragrafe 57 zákona o verejnom obstarávaní. V tomto prípade nie je zákonný dôvod na zrušenie verejného obstarávania. K ostatným informáciám pána poslanca Masaryka nepovažujem za potrebné sa vyjadriť, nakoľko sú irelevantné a zavádzajúce. Vzhľadom na uvedené skutočnosti považujem vyjadrenie pána poslanca Masaryka, citujem, že som pochybil, za nekompetentné z hľadiska zákona o verejnom obstarávaní, ktoré je založené výlučne na nepreukázaných domienkach, skreslených informáciách, bez vyjadrenia akéhokoľvek oprávneného orgánu. V prípade akýchkoľvek pochybností je každá oprávnená osoba oprávnená využiť možnosti stanovené právnym poriadkom Slovenskej republiky vo vzťahu k výkonu kontroly zadávania dotknutej zákazky. V súlade s právnym poriadkom platným v Slovenskej republike bude postupovať i moja osoba v prípade, že nastane skutková podstata indikujúca jeho porušenie. Z vyššie uvedených skutočností jednoznačne vyplýva, že postup zadania uvedenej zákazky bol uskutočnený v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní pri dodržaní základných povinností verejného obstarávania uvedených v jeho paragrafe 10 odseku 2, ktorými sú dodržianie princípu rovnakého zaobchádzania, princípu nediskriminácie hospodárskych subjektov, princípu transparentnosti, princípu proporcionality a princípu hospodárnosti a efektívnosti. V prípade opodstatnených kontrolných zistení k postupu zadávania zákazky oprávneným orgánom nesiem plnú zodpovednosť, samozrejme v prípade, že bude mať možnosť v súlade s legislatívou Slovenskej republiky sa k prípadným zisteniam vyjadriť v určenej lehote oprávneným orgánom. Pri zachovaní všetkej úcty kompetencia kontrolovať postupy zadávania neprináleží voleným zástupcom občanov, ale orgánu podľa zákona číslo 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení, respektíve iným oprávneným orgánom v zmysle platnej legislatívy. V Žiline 4.10.2020 s pozdravom inžinier Miloš Veselý. Dobre, ďakujem pekne. Tak, vážení poslanci, počuli ste, že ste boli zavedení pánom poslancom. Nie je to prvýkrát, určite, čo ste boli zavedení, keď prejdem do minulosti, začalo to od vyasfaltovania, výtlkoch a tak ďalej až po určité veci, takže uvedomte si vážnosť tejto situácie. Ak sa nám dnes nepodarí schváliť zmluvu, tak vám garantujem, že je 100% ohrozené uzatvorenie skladky TKO, kde nám hrozí pokuta, znova opakujem, od 170 000 eur do 3 miliónov. Chce niekto k tomuto ešte niečo dodať? Ja by som dodal.
ak smiem. Ja len chcem tiež ešte poukázať na ďalšiu vec, že teda mám za to, že toto nie je možno, mám podozrenie teda tak, mám veľké podozrenie, že toto nie je prvýkrát, keď sa môže diať to, že pán poslanec zasahuje do verejného obstarávania, keďže porušil, respektíve spoločnosť, ktorej je spoločníkom, sa uchádzala o obecnú zákazku už dávnejšie a pán poslanec Masaryk je spoločník a konateľ spoločník a manžel konateľky tejto spoločnosti, čo je teda nie je v súlade so zákonom a s platným právnym poriadkom. Je to určite nejaká teda kolízna situácia a konflikt záujmov. A prihlásil sa teraz, máš? Myslím, že hej. Nie, do diskusie. Nie, do diskusie, ale... Nie do diskusie, do toho verejného obstarávania, lebo nemusíme preberať také... No, dobre, však pán poslanec niekde prezentoval na sociálnej sieti, že to spraví za 120 000 eur. Mohol sa prihlásiť? No, môžem sa k tomu vyjadriť? Áno. Ja pevne, že poslanci vedia čítať, písať. No a vyberám sa k prvým 3 bodom, hej, aby som najprv spravil to, čo mal pán Veselý, podľa všetkého asi nemal čudval prísť. Verejný obstarávateľ sa pán starosta nie pán Veselý. Ale hovoril som osobu zodpovednú za to obstarávanie. Osoba, pán Veselý, kontaktná osoba, ktorá s tebou vyhodnotila tú súťaž. K tomu bodu tu tam prečítal pán tým voľným živnostiam, hej, jednoduché stavby. Podmienky účasti uchádzačov, osobné postavenie paragraf 32, odstavec 1 písmena E a F zákona 343, ktoré pán Veselý asi spomenul. O verejnom staraní o zmene a doplnenie niektorých zákonov, ktoré uchádzač musí byť oprávnený uskutočňovať stavebné práce, na ktoré predpokladá ponuku a nemá uložený zákaz. Čiže ten zákon číslo 343. Ďalej, podľa paragrafu 44, písmena 1 zákona B, čo to máte aj vy tam, o verejnom staraní o zmene a doplnenie niektorých zákonov, ktoré uchádzač predloží referencie odborných stavebných prác, ako aj predmet zákazky za predchádzajúcich 5 rokov, kumulatívnej hodnoty minimálne 176 900 eur. Alebo ekvivalent tejto hodnoty inej mene. Takže pán starosta, to je odpoveď na to, čo tam písali ste vy. Pán starosta, ty ako obstarávateľ, ktorý si zadal toto dielo, si v výzve na predloženie stavebnej ponuky návrh na použitie ekvivalentu v čase realizácie diela je úspešný uchádzač, hotoviteľ predloží na odsúhlasenie poverenému zástupcovi verejného obstarávateľa stavebný dozor, pokiaľ sa tým nezniží ako z prác neprekročí dohodnutá cena diela a návrh ekvivalentu nebude predstavovať požiadavku na predĺženie lehoty zhotovenia diela. Schválenie použitia ekvivalentu musí byť zaznamené v stavebnom denníku. Ja si ťa žiadal certifikáty o spoločnosti Euroband a Securian, hej, od výrobkov. Nedoložili ste. A teraz nebudem už čítať ďalšie tie porušenia, to si musíte vygliediť, ale to čítam, keď treba. Pán starosta, tým informáciám, že som ja niečo spôsobil obci, alebo že ja za niečo ponesem zodpovednosť, v prvom rade budeš niesť ty a poviem ti to prečo. Všetky materiály technológie použité v procese realizácie diela musia byť platne certifikované, respektíve musia byť v súlade s príslušnými právnymi predpismi upravujúcimi certifikáciu a prechodom zhody výrobkov. Túto podmienku si pán starosta zadal ty. A pánovi Veselému môžeme takto odkázať cez to médium, že ja som dostal, ako aj vy všetci poslanci, od pani Mírovej podklad bodu 6. Je tak? Kde ste mali tabulku, ako bude realizovať stavebné mechanizmy práce, je tak? Dostali ste, že je členom tej skupiny pre verejných obstarávateľov CPVS, registri partnerov verejného obstarávateľa, zapísané tou Čačanskou advokátskou spoločnosťou. Dostali ste to však? Dostali ste 4 body asi od tohto pána. Tak to je tá odpoveď, že odkiaľ ja čerpal som. Iba z toho, čo máte vy, pán Kráľ, mladší. Keď si tak prizvukoval to slovo Masaryk, odkiaľ má podklady. Som čítal. Čiže ja som vám predložil veci, ale vy ste mali, pán obstarávateľ, doložiť certifikáty, ktoré splňajú
A to má byť certifikát od Eurodentu a od Sekudriany. To máte vo vašej výzve, pán obstarovateľ. Ako pán Masaryk má spôsobiť niekomu škodu, tak určite nie ja, ale pán obstarovateľ spôsobuje to ty. Pretože ty ako obstarávateľ si dal podmienky, ktoré ten kvázi úspešný uchádzač nesplnil. Dobre? To tvrdíš ty. Netvrdím to ja, to je tu v tej výzve napísané. Vy ste tu mali dneska mať pána Veselého, ktorý by tieto certifikáty preložil. Respektíve, ty si bol pri otváraní cenových ponúk a tie certifikáty mali byť otvorené. Ak dobre čítam, pri použití ekvivalentu korektných materiálov, výrobkov a technologických zariadení musia tieto mať minimálne vlastnosti, parametre, zodpovedajúce vlastnostiam, parametrom výrobkov, materiálov, technológií a tak ďalej, ktorý uviedol verejný obstarávateľ v tejto výzve na predkladanie ponúk vrátane jej príloh. Dôkazy o ekvivalentnosti návrhu výrobkov, materiálov, technológií a tak ďalej je uchádzač povinný predložiť ponuke. Verejný obstarávateľ vyhodnotí takým spôsobom, že rozhodujúce parametre ekvivalentových postupí na odsúhlasenie zhotoviteľovej projektovej dokumentácie. Predložili ste, pán obstarávateľ, nám poslancom certifikáty do tohto diela? Nepredložili. Takže, pán starosta, ty porušuješ to, čo si sám dal. Ja v tejto veci nemusím viac tomu rozprávať. Tým, že ja mám tieto podozrenia, tak je k tomu aj taký paragraf 266, machinácie pri verejnom obstarávaní a verejnej dražbe trestného zákona. A potom sú len také korektné veci. Odkiaľ máš, pán starosta, tú indíciu, že si dal spolu s projektantom do výkazu výmeru položku odkopávka, prekopávka nezaprážené hodiny 3 nad 1000 do 10 m3, sumu 7160 m3. Keď si tu ty pred 31.8. krásne dokazoval svojimi rozťahnutými rukami, že my tej hliny tam budeme mať málo. A že ani tých 107 či 210 tisíc DPH na to nebude postačovať. Takže, pán starosta, ty ako verejný obstarávateľ, zodpovedný za verejné obstarávanie, musíš tieto veci vysvetliť kolegom. Pokiaľ kolegovia s tým nemajú problém a veria toto, čo tu píšete, tak je tu všetko v poriadku. To je môj názor. Ale s tým, že vy ste nevysvetlili nikomu nič, nedali ste vami potrebné podklady a k tomu ORSR, čo tam si tie voľné živnosti dal, je tu jasne vami napísané, že má byť odborne spôsobí, ukázal som kontrolke. Podmienky na účasť musí byť oprávnený uskutočňovať stavebné práce, na ktoré predkladá ponuku. Čiže vaše voľné živnosti mali byť v tejto ponuke popísané, ja by som s tým problém nemal. Takže je mi to veľmi ľúto, že pán starosta ideš takýmto spôsobom verejne obstarávať, ale už je to na poslancov, ktorí mali takisto tie isté podklady ako ja. Čiže podľa mňa spoločnosť stavebné mechanizmy nemá oprávnenie, nemá ani odbornú spôsobnosť tú skládku spraviť. A to, že tam pán Veselý povedal, že to je nejaká jednoduchá stavba, to už musí vysvetľovať on, ale každopádne robíš machinácie pri verejnom obstarávaní a jak si to máš všetko porávne ošetrené, bez problémov si to odhájiš. Ja si splním tú povinnosť. A všetci tí, ktorí ste 100% presvedčení, že pán starosta neklame výkon. Pán starosta mal zabezpečiť v prvom rade zákazku s vyššou hodnotou, pretože žiadal peniaze. Malo to byť nad 180 tisíc bez DPH, bolo by to automaticky vo vestníku, prihlásili by sa odborné firmy, ktoré to môžu uzatvárať, lebo je to vestník, ktorý je vyšší celé Slovensko. Sú na to aplikácie, takže to urobili takýmto zákupným spôsobom, sami sa dotiahli do svojej vlastnej neschopnosti. To je všetko. Pán poslanec, vidím, že ma zasa obviňuješ ako pri iných stavbách, kde bola uzatváraná túto skladku nejaká organizovaná skupina, čo sa ti nepotvrdilo. Dobre, ďakujem, zase ma obviňuješ. Ja ti len poviem, ja som poveril osobu zodpovednú za toto obstarávanie, kde ste počuli vyjadrenie tejto osoby. Ty riešiš skladku, my sme tu na to, mali by sme riešiť, ako uzatvoriť tú skladku. Ty skôr riešiš opak, ako ju neuzatvoriť tú skladku. Ja neviem, čo ťa k tomu vedie. Ja mám už tiež nejaké podozrenie, lebo
my sa tu snažíme, horí nám termín, aby sme uzatvorili skladku, ale ty ideš opačným smerom nejako. Neviem, na čo si dostal mandát. Dneska mi do reči. Na čo dostal si mandát od občanov, tak prosím ťa, haj záujmy občanov. To je všetko. Nech sa páči. Pán poslanec, prepáč, dostal som slovo. Nie, dostal som slovo, ja... Ale nehlásil si sa o slovo. Nedvíhal si ruku. Nevidel som, že by si dvíhal ruku. A neskôr sa hlásil pán poslanec Král. Ja nebral čas, vážený. Ja už to ukončím. Pán starosta. Ty si mal dostatok času na urobiť zodpovednú súťaž, trestnú súťaž. Ak sú kolegovia stotožení s tvojím postupom, nemáte žiaden problém si tieto veci vydiskutovať, zmluvu si schváliť. Ja, ako náhle mám pochybnosti, ja to musím toto veci vyriešiť. Čiže ja to podám, lebo si zneužil právomoc verejného činiteľa pri správe cudzieho majetku. Nech sa páči. Pretože mal si dve cenové ponuky, jedna bola o 14 000, skoro 14 000 lacnejšia, jedna bola drahšia. Máte to vykomunikované. Ako to máte vykomunikované? Ja to nezaťažujem, pán starosta. Ja som potreboval potrebné to vám povedať. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Králík. Ja mám 3 body. Pán poslanec Masaryk si trochu protirečí, lebo ak si správne pamätám, tak neviem koľkokrát dozadu rozprával o tom, že však si to môžeme spraviť svojpomocne a zobrať živnostníkov a neviem koho tu z obce, aby si zarobili, alebo tak nejako. Takže teraz zrazu už ide o odbornosť, to je jedna vec. To nechápem tomu protirečeniu si, že raz tlačím, že nech idú živnostníci, že môžu to byť aj tu z okolia aj chlapí ľudia a teraz zrazu vyžaduje odbornú spoločnosť, ako keby nepočul to, čo som dočítal od pána Veselého. Ale inú vec. Ja to mám zase takto, vážení poslanci, vážené poslankyne, občania, vážení. Myslím si, že ja som to aj tak napísal radšej, aby som sa nepomýlil, lebo už som raz bol vypovedať za ohovaranie, že vraj, ktoré som robil. Na základe zasadnutia 21. zastupiteľstva v Kysuckom Lieskovci vychádzam aj z iných relevantných informácií, okrem tohto zasadnutia z minulosti. A mám dôvodné podozrenie, hraničiace takmer so 100% istotou znova, že pán poslanec Masaryk vedome vstupoval a vstupuje do procesov, ktoré sa týkajú verejného obstarávania a celkového chodu a rozvoja obce. Okrem iného správanie poslanca Masaryka vykazuje aj prvky obštrukčného správania, takže kto vie, tak asi vidíte, že čo to je. Hovorím, už som tu spomínal tie dve veci, obstarávanie zbrojnice prvýkrát, kde pán poslanec vrtal do budove zbrojnici, neviem, čo tam vrtal, potom sa uchádzalo tú zákazku na tej zbrojnici, bol blízkou osobou spoločnosti, spoločník manžel konateľky, čo je teda v priamom konflikte. No a na základe tohto všetkého zvažujem, že v súvislosti s týmito informáciami sa obratím a vyzývam aj starostu obce, aby sa obratil na príslušné orgány, nech posúdia, či jeho konanie pána poslanca Masaryka je v súlade s platnými právnymi predpismi. Totiž zvažujem zároveň aj podanie podnetu na príslušné úrady za účelom prešetrenia spriaznenosti pána poslanca Masaryka, jeho spoločnosti alebo spoločnosti, v ktorej je spoločník, so subjektami, ktoré sa doteraz uchádzali o obecné zákazky. To značí od tohto až do minulosti. To je všetko. Lebo to je pekné povedať tú jednu vec, len treba sa otočiť a pozrieť si to aj to B, nie len A. Viete, keď som bol v tom preklade, som hovoril, že to neuvedomenie existuje v tej norme, čo žiadalo, ne? Už tam koľké peniaze som ušetil, hej? Veď to HDP fólie. Dobre to je. Nehovoril, že vyhrajú teraz ako? Viete dobre aj to, že keď som vám povedal, že to vieme urobiť v rámci našich občanov Kysuckého Lieskovca, tak zase som nestrieľal do vetra, pretože ja voči stavebným mechanizmom ako firme nemám absolútne nič. Pretože ja som vám aj garantoval, že keď sa vymodeluje ten zvršok tej skládky, a len tak dobre vieš, keď sme sa o tom bavili aj na tej skládke, že na toto príde spoločnosť, ktorá toto rozhrňanie robí. A podotklo sa to aj v tom terajšom odpovedi od pána Veselého, že to je jednoduchá stavba. Táto spoločnosť, ktorá vyrába tento Euroben, bez problémov zaškolila pracovníkov na staré miesta a môžeme to urobiť v rámci svojich možností a svojich kalkulácií. Takže to, čo pán Veselý povedal, je pravda. Ja som v prvom rade, ak si dobre pamätáte, vás informoval o tom, že existuje náhrada tesniaceho ílu. Volá sa to ten
Bentonitová Rohož. A Bentonitová Rohož je zapracovaná. Mala tam byť HDP fólia, ktorá by bola v podstate drahšia. Takže neviem, o čom tu ten chlapík rozpráva. A stále sa k tomu vracam. Ja už vás nebudem s tým zaťažovať. Vy dneska idete podpisovať, zhlasovať zmluvu, ktorú my nemáme ničo riešiť. Len ten jeho prístup pána starostu je o tom, že on potrebuje, aby sme mu schválili financie z rezervného fondu. Pretože my nemáme čo schváľovať zmluvu, lebo túto zmluvu sme my nepísali, to písal právnik. On vás potrebuje na to, aby ste dostali peniaze z rezervného fondu. Ja už sa neviem, jak je ospravedlniť. Dobre. Takže ak niekto obci uškodil, tak to pán Kráľko mal rád výrok, to už to nevie. A v druhom prípade, žiaľ Bohu, ja som v tej konvenii si už čosi navrtal, odrazu, na rozdiel od teba, chlapec. Ja som tam na rozdiel od teba odrobil možno 200 hodín nadčasov, vieš? Takže chlapec, ak mi raz chceš ešte rozprávať o mojej firme, tak budeš tak zelený stáť, ako stál si pri pánovi Bilbakovi, ktorý ťa to skoro v zuboch vyniesol. Tak zavážim si tvoje primitívne slova, ktoré púšťaš do tej kamery, pretože ja sa k týmto veciam postavím tak, ako sa postavím. Pán poslanec, to sa vyhrážaš? Takže to je vyhrážanie. Takže sa mi vyhrážaš, pán poslanec. Keď mi budeš dávať 300 trestných oznámení, tak ako ste to dali. Takže sa mi vyhrážaš. V druhom, v treťom. Takže ja ti len toľko poviem, budem sa tak správať, týmto tvojim debilitám, čo tu rozprávaš, ale v rámci tej mentálnej súdnosti to neberiem. Takže budem tam zelený, to beriem ako vyhrážanie, hej? Čo? Budem tam zelený, to je vyhrážanie. V rámci tej tvojej bundy. Jasné. Takže si sa mi vyhrážal kvôli tomu, že som poukázal na vec, kde mám podozrenie. Pán poslanec Masaryk, uvedomuješ si ty, čo ty robíš? Lebo neviem, či máš doma zrkadlo? Skús sa do neho pozrieť niekedy. To poriešime pre tú vec. No. Dobre, každopádne ešte firma, ktorá, ako pán poslanec rozpráva, či je HDP Folia lacnejšia, o tom pochybujem, ale firma, ktorá je víťazná, mi pošle technické listy, všetko dám skontrolovať na inšpekciu životného prostredia, či to sedí, aby tento materiál tam mohli byť použitý, aby mi to inšpekcia odsúhlasila. Bez toho určite nepodpíšem zmluvu, aby bol odsúhlasený materiál, ktorý sa použije na skladku TKO, nebol odsúhlasený inšpekciou životného prostredia. Čo to tam bolo napísané? Ale teraz to pošleme znova. Ešte sa niečo chcem spýtať. Ľudia, keď za príjmačmi a na telefónoch teraz počúvajú, tak skúsme im aj vysvetliť, že nie v minulosti mala byť táto skladka už uzatvorená. Že ideme im zobrať zasa 200 000 necelých eur na uzatvorenie niečoho, áno, čo už dávno malo byť. Áno. Dobre, odpoviem na toto. Samozrejme, o 210 000 prídu občania Kysuckého Liskovca. Mohli sme tu vybudovať cesty, vodovod, neviem čo všetko možné. Na mne zostáva v tejto chvíli nič iné, iba tú skladku dorobiť a potom budeme riešiť veci aj po právnej stránke. Kto je za to zodpovedný, prečo to nebolo, dáme toto prešetriť. Nám teraz nemáme iné východisko, musíme ju určite uzatvoriť, ale budeme to riešiť potom ešte aj po právnej stránke. Povedz, koľko bol starý projekt. To je zbytočne. Chcem, aby bol vinník potrestaný, aby tu niekto nechodil, ja som Superman, ale aby boli vyvodené dôsledky a aby tí ľudia nedoplácali teraz, čo nás aj zvolili a nebolo na nás, že sme neschopní a nepočúvať takéto poznámky. Pri rekultivácii tejto skladky sa teraz podľa mňa nastali nové okolnosti. Ako bola uzatvorená prvá etapa, na základe tohoto hovorím, my to musíme zrealizovať a potom to budeme riešiť právnym spôsobom, aké pochybnosti sa tam ešte nájdú na tej skladke. Janka vystúpila od Čalová. K tomuto to rozprávali pán kolega v Žiline. Tak pani Fičaková zo životného prostredia vytiahla všetky tie podklady, ktoré sa tam ukázala, ohľade toho, že bola tam milná informácia, že to malo byť uzatvorené, neviem čo, celkom komplet, na nejakých 140 000 eur, čo bolo z eurofondov. A vlastne potom sa tými dokladmi vlastne ukázalo a potvrdilo sa to, čo tuto nikto nechce počuť, že na tých 140 sa uzatvorila iba prvá etapa prvej kazety. Takže to je po právnej stránke a je to na to aj kolaudačné rozhodnutie. Verím, že toto pán Kuruca nepotvrdí, má tie papiere, ktoré tam dostal. Ja som tiež bol v tom, že asi máte pravdu, keď rozprávate, že už to malo byť hotové, ale ona mala byť hotová a je aj skolaudovaná iba prvá etapa prvej kazety za 140 000 eur.
My dneska uzatvárame úplne iné niečo, ale robíme to už dneska za 120 000 a možno ešte peniaze navyše. Takže toto treba povedať občanom Kisuckého Liesko. Prečo nebola skolaudovaná prvá a naviedla sa druhá? Bola nejaká skolaudovaná. Pán poslanec, neviem teda, prečo naraží 140 000. 140 000 bola dotácia. Zemné práce a majetková karta na prvej etape skladky sú 340 000 bez fólií. Takže o akých 140 000 rozprávaš? Uzatvorenie prvej kasety, prvej etapy boli zemné práce, na majetkovej karte to máme 340 000 eur. Koľko to bolo metrov? Stále sa bavíme o tom, čo... Toto budem žiadať aj na budúce zastupiteľstvo, tie materiály nájsť, aké sa dajú a nám preposlať. Koľko tam teda bolo preinvestovaných? Celkovo nevieme, koľko preinvestovaných. Vieme, koľko preinvestovaných z obce a plus dotácia. Ale služby, koľko tam preinvestovali, koľko stalo zakúpenie a položenie tej folie, to nikto nevie. Ja teda aspoň ťa trošku si myslím, že toto nehovoríš dobre, lebo v podstate na tú prvú, takú presne ako aj starosta hovoril, bola dotácia 140 000, bola skolaudovaná prvá, mala byť skolaudovaná už aj druhá. Pani Kičaková to hovorila, že mala byť skolaudovaná už celá skladka, ale iba 140 000 bola dotácia, ostatné malo ísť z rekultivačného účtu, ktorý bol na službách a ktorý v podstate nikto nevie, kde sa minul. Čiže tá skladka už mala byť uzatvorená celá dávno. Ale 140 000 bola dotácia. Čiže my teraz uzatvárame to, čo už malo byť uzatvorené. To je pravda, čo aj Janka hovorila. Čas toho. Ja to nevytvorám sám. Len bavme sa o tom, že stavebné povolenie bolo vydané na uzatvorenie prvej etapy, prvej kázy. Ale mala byť uzatvorená aj druhá. A potom bolo vystavené druhé. Ja to tiež nespochybňujem. To mohlo byť aj pred 4 roky. Ale tá mala byť uzatvorená z rekultivačného účtu, ktorý bol na službách a ten rekultivačný účet neexistuje už v podstate. Ale veď ja nič nehovorím, ja rozprávam iba z tých financií, ktoré sa bavili na ministerstve, to tam na tým životnom prostredí. Áno, ale tak či tak Lieskovec teraz oberáme o 210 000, lebo malo to ísť z toho účtu, ktorý sa strátil z rekultivačného. No, to bolo ešte za pani Červenkovej 8 miliónov, ak sa dobre na slovenské koruny nemýlim. A to malo byť použité na... A ja by som ešte v podstate mala dve otázočky na pani kontrolórku, že teda či to verejné obstarávanie je v súlade so zákonom a druhá otázka, že či starosta môže zmluvu podpísať teda bez zastupiteľstva. No tak ja si myslím, že asi verejné obstarávanie bolo v rámci zákona, nakoľko to vykonával poverená osobnosť. Lebo tu je to spochybňované. Áno, ja si myslím, že bolo to vykonané v rámci zákona, nakoľko poverená osoba, kontaktná osoba, pán Veselý má na to aj vysvetlenie, ale on má aj na to oprávnenie, ktoré je tu podložené. A druhá otázka bola zmluva. Zmluva, že či zmluvu môže podpísať starosta sám, alebo musí byť schválená? Musí byť schválená vám. V tomto prípade radšej navrhujem. Tak nie radšej, ja sa pýtam, že áno, musí byť schválená, alebo môže podpísať sám, lebo ste aj minulé hovorili, že v podstate môžeš podpísať zmluvy aj sám. Na konci je to napísané na tom papieri, že v podstate my ani nemáme nejakú... To ja som deklaroval podľa modelu iných obcí, že v iných obciach sa to nedáva schváľovať do zastupiteľstva. Tak preto ale som vy to máte my to máme v zásadách. Dobre, tak ak sa nikto nehlasí, tak dávam hlasovať. Sme v bode programu 3, uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kisuckom Lieskovci, zmluva. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o dielo na uzatvorenie a rekultiváciu skladky odpadov v Kisuckom Lieskovci so zhotoviteľom stavebné mechanizmy SRO Richardová 8510/46 01 10 001 Žilina IČO 46517227, cena diela celkom 210 894,74 eur z DPH. Dávam hlasovať, kto je za. Pán poslanec, prosím ťa pekne, keď študuješ veci, momentálne hrubo porušuješ rokovanie obecného zastupiteľstva. Počkajte, kde teraz píplo od nejakého poslucháča z oného, že ste dostali dneska na obecný úrad nejakú námietku? Vypočkajte to na. Stále to píplo, že námietka? Píplo, to je pekné. To je pekné, že píplo. A ukáž, od koho ti to píplo.
Ja ukazujem, že... Hrubo porušuješ rokovanie obecného zastupiteľstva. Znova to opakujem, pán poslanec. Narušil si mi hlasovanie. To je hrubé porušenie obecného zastupiteľstva. Takúto základnú vec si nevieš naštudovať. Tak ťa vyzývam, neporušuj hrubo rokovanie obecného zastupiteľstva. Obec Kisucký Lieskovec prijala dneska žiadosť o nápravu v zmysle zákona 343. Robiete o tom, poslanci? Obec, čo je dneska? 5.10. Obec Kisucký Lieskovec, žiadosť o nápravu v zmysle zákona 343, nejaká druhá. A odkiaľ to máš tú informáciu? Ukáž nám. Prečo to nepíplo ostatným poslancom alebo niekomu? Ukáž. To niekto asi sleduje na Facebooku. A odkiaľ majú tvoje číslo? Ukáž, pán poslanec, odkiaľ majú tvoje číslo? Zrovna tvoje číslo majú. A tebe to píše? Kto ti píše? Povedz. Ja som vám to povedal. Ukáž, kto ti píše? Pani Mierová, dostala si niečo dneska? Od nejakých spoločností? Áno, prišla pošta. Dobre, ale ty nám, pán poslanec, povedz, kto ti to napísal, túto správu, odkiaľ si sa dozvedel? Je tam utajené číslo. Prečo utajené číslo? SMS nefunguje na utajené číslo. Dáme si to vyžiadať. Dáme si vyžiadať, odkiaľ prišla tá SMS-ka. Tak, a už túto máte, pani kolegovia. Túto máte. Ja vám uvidíte, toto sa má preveriť u polície, komu patrilo číslo, z ktorého mu prišla SMS. Dobre, Milanko, keď už to vravíš, dúfam, že to aj urobíš. No, urobím to. A Janka, takisto môžeš konať aj ty. Dobre, tak nás teda oboznámte s tým, čo prišlo dneska, ak teda niečo prišlo. A prečo ste nás informovali bez toho? Pán starosta, prepáč. No, pán poslanec, každé vyjadrenie dávam, posielam osobe zodpovednej za obstarávanie. Prišlo to pred chvíľu, to som zaujímavé, že tak rýchlo to prišlo aj tebe, tak to je fakt podozrivé aj u mňa, že zrazu ty si dostal, žiaden iný poslanec dostal toto. Dobre, toto posielam na vyjadrenie sa obstarovateľovi. No. Námietka je tam napísaná, nie? Ja som teraz čítal námietka. Žiadosť, nie námietka, to je žiadosť o nápravu. Pán obstarovateľ povedal, že žiadosť o nápravu, že nevie, čo to je žiadosť o nápravu v zmysle zákona. Takže... Takže, ale sme radi, že či ti to prišlo. To nás teší celkom, že aspoň vieme. Dostane to pán obstarovateľ, vyjadri sa k tomuto osoba. Aspoň oboznámte, že čo námieta. Aj začiatok prečítať celý nadpis. Duha AS, prievozka 4D 82109 Bratislava, mestská časť Ružinov. IČO 316 903 60 DIČ 2020 519 666 IČ DPH SK 2020 519 666. Žiadosť o nápravu v zmysle zákona 343/2015 paragraf 164. Identifikácia verejného obstarávateľa Obec Kisucký Lieskovec 00314081 Kisucký Lieskovec 29 023 34 Kisucký Lieskovec Slovenská republika 0905 300 500 spisové číslo OKL 625/2020 e-mail obstarávanie@fb.sk internetová stránka www.kisuckilieskovec.sk predmet zákazky uzatvorenie a rekultivácia skladky odpadov v Kisuckom Lieskovci. Opis rozhodujúcich skutočností a označenie dôkazov. V zmysle výzvy na predloženie cenovej ponuky ste zadali požiadavky na predmet zákazky, ktoré naša spoločnosť splnila. A ako sme sa dozvedeli, druhá ponuka z konkurenčnej firmy tieto požiadavky nesplnili, a to, že nepredložili zoznam strojového vybavenia, presnú technickú špecifikáciu, nepredložili záväzný harmonogram stavebných prác, ktorý verejný obstarávateľ vo svojich požiadavkách si stanovil, že to vyhodnotí ako nesplnenie požiadavky na predmet zákazky. Taktiež druhý uchádzač nesplnil, že mal predložiť záväzný opis zabezpečenia požadovaných stavebných prác, počet pracovníkov, označenie profesie, pracovnoprávny vzťah pracovníka k uchádzačovi. Tiež nepredloženie malo za dôsledok, že to bude kvalifikované ako nesplnenie požiadaviek verejného obstarávateľa a porušenie a nesplnenie paragrafu 34 zákona 343/2015 a paragrafu 42 nedodržanie súťažných podkladov. Uchádzač stavebné mechanizmy Žilina, ako sme mali možnosť sa dozvedieť z obecného zastupiteľstva a z jeho zasadnutia, nedodržal podmienky v paragrafe 34 bode 1a, b a bode 2 i, j, f, c, g. Tiež stavebné mechanizmy nepredložili vo svojej ponuke podiel subdodávok a osoby oprávnené konať v mene subdodávateľa. Domnievame sa, že verejný obstarávateľ porušil
aj v paragrafe 10 bode 2, bode 3 efektívnosť hospodárnosť zákazky, paragraf 44 bod 3c najnižšia cena a v paragrafe 117 v zmysle ktorého bola aj táto výzva na predloženie cenovej ponuky, ktorý v bode 1 hovorí o tom, aby náklady na predmet zákazky boli vynaložené hospodárne. Tieto obstarávateľ porušil, nakoľko podľa toho, ako sme dostali oznámenie, kde ste sa nám poďakovali za účasť, máme za to, že ste vybrali ako víťazného uchádzača stavebné mechanizmy, ktorí mali od nás oveľa vyššiu ponuku a nesplnili požiadavky na predmet zákazky. Máme aj za to, že ste záväzne porušili paragraf 51, kde komisia má byť minimálne 3 člená a paragraf 52, kde sme mali mať umožnené byť účastní pri otváraní ponúk. Oznámenie o výsledku hodnotenia ponúk tiež nebol doručený bezodkladne, ako ste deklarovali v súťažných podmienkach v bode 16. Návrh žiadateľa na vybavenie žiadosti o nápravu, keďže je jasne preukázané, že uchádzač stavebné mechanizmy Žilina nesplnili požiadavky na predmet zákazky, žiadame, aby boli zo súťaže vylúčení a aby naša spoločnosť bola vybraná ako úspešný uchádzač a bola s nimi riadne uzatvorená zmluva o dielo. A už aj preto, že si myslíme, že aj Obecký sudský Lieskovec by mala v tejto súťaži postupovať hospodárne, nakoľko nami ponúknutá cena bola radovo o 14 000 eur výhodnejšie, čo nie je na takejto zákazke zanedbateľné. Osoba oprávnená konať za žiadateľa bez podpisu bez mena tak, v Bratislave dňa 5.10.2020 a nejaký neznámy podpis neviem identifikovať. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Kurucár. Ja som sa už minule pýtal, že teda títo dva uchádzači, či si boli to pozrieť. Hej. Ty si vtedy pán starosta mi objavil, že druhá tam vôbec ako nebola si to pozrieť. Ako ja len z takého môjho seliackého, teda je to nejakých 200 000 a firma niekde z Bratislavy spoza zeleného stola dá cenovú ponuku, ani sa nepríde pozrieť, či sú tam nejaké prekážky alebo vôbec čo, takže toto, ako tomuto ja nerozumiem. Ani ja. Akože, teraz ja nedodržam ani jedné, lebo nepoznám ani jednu, hej. Ale ako, je mi to vôbec ani nevysvetliteľné, teda, že firma, ktorá sa o 200 000 zákazku uchádza a nepríde si skontrolovať vôbec to všetko, aké nástroje. To obnáša. Dobre, to. Nech sa páči. Ja by som ešte k tomu teda v podstate, my tu máme dva problémy. Jeden obrovský problém je, ak skladku neuzavrieme. To je asi ten najväčší problém, čiže nám hrozí tá pokuta, uzavrieť ju musíme. Čiže ak budeme hlasovať za zmluvu, uzavrieme skladku, nastane druhý problém, porušenie verejného obstarávania. V podstate, čo bude sa riešiť súdobne, že čo je pre nás lepšie. Problém je tak či tak, ak neschválime, je problém, dostaneme pokutu zo životného prostredia. Ak schválime, určite dostaneme pokutu za verejné obstarávanie. Aha, počkajte. Nevieme, či dostaneme. No, nevieme, ale tak ak náhodou sa tam niečo poruší, tak môžeme dostať. Lebo ja vám dám znova prečítať, čo zodpovedná osoba napísala. Lebo to mohol poslať niekto pána poslanca z domu. Netvrdím, že dostaneme, ja len hovorím, že keby sa došlo k nejakým pochybnostiam, tak dostaneme. Určite pán poslanec tak či tak podá podnet ako poslať, takže to je jedno. Nech ho podá. Hovorí, že tu sú dva problémy, že buď ten alebo ten, čo je výhodnejšie. 5.10. plus. O pol štvrtej, alebo tak nejako pre zastupiteľstvo. Poslali ste to tomu pánovi Veselému? No áno, poslali sme, on šoferuje z Bratislavy, pozrel si to, povedal, že toto samozrejme je presne také zavádzanie, ako vás zavádza pán poslanec. Ja si myslím, že si to berie na zodpovednosť. Tu nám to písomne dá, že si to berie. Ale nedal som ti slovo. Čo sa bojíš? Trafenahu zagagala. Porušil si mi teraz rokovací poriadok, tak buď ticho, prosím ťa, zase ho porušuješ. Trafenahu zagagala. Takže tu na verejný obstarávateľ sa zaväzuje, je to skúsený verejný obstarávateľ a zodpovedá za to. Ak chcete vám to znova prečítať, ak ste nepochopili, nie to prečíta. Tak tam píše. Takže aj telefonicky som s ním kontaktoval sa, povedal, že toto je presne to isté. Tu máte na to odpoveď, skrátka. A ešte by som možno v tomto by som ešte dal také možno vyhlásenie, že bolo by fajn ísť do Žiliny, na prokuratúru do Bratislavy aj nejaké médiá k tomu zavolať, ak sa príde na nejaké zistenie, že pán poslanec náhodou vplyval na toto. Určite. Určite nie, budeme ale išiel by som do Žiliny, ale išiel by som určite do Bratislavy na prokuratúru. A zámerne si zdržiaval a zámerne si narušil hlasovanie. Zámerne si to spravil. Čo sa bojíš? Gaga? Ja som poslanec rovnako ako ty. Ešte raz Lenka, bola si tam od začiatku. Od minulého roku od septembra. Bolo dostatok času vytvoriť krásnu transparentnú súťaž.
Čiže ak tu niekto urobí škodu obci, to sa nájde obstarávateľ jeho meno pán Králik. Pretože svojím prístupom urobil toto, čo sa dneska stalo. Od januára samé machinácie so životným prostredím, výzva 21. apríla, aj to Janka si povedala, že v poriadku, neviem prečo tu zastávaš. 21. apríla urobil výzvu sám od seba bez všetkého, bez zastupiteľstva. A toto, čo tu je spôsobené ním. A ak vy chcete sanovať jeho problémy, tak to musíte za to brať zodpovednosť, pretože vy ste tu na to, aby ste chránili obecné financie našich občanov. A nie tu takéto netransparentné veci, ktoré zavádzajú, už teraz sme sa na to človek díva problémov, ešte mu tu dneska idete ruky dvíhať. Pán poslanec, odkiaľ ti prišla SMS? Nedete ruky dvíhať, nie, ale pán poslanec, aké od januára zasa záväzné pochybnosti, však ty si dal podnieť, že organizovaná zločinecká skupina uzatvára skladku TKO, výsledok kontroly si bolo prečítané, akéže od januára zasa to robím pochybnosti. Kontrola bola prevedená, všetko bolo v poriadku. Ale dnes už hlasujte, ja som si povedal všetko a vy si už hlasujte. Áno. Všetko som povedal. Ak máš pochybnosti, tak konaj v tomto. Tak, áno, ja viem, že vždy. Lenže potom ja zverejním občanom ty tvoje pochybnosti, obvinenia starostu, klamár, podvodník a neviem čo, ale ak to sa odzrkadlí vo výsledku kontroly, tak áno. Ale ak sa to neodzrkadlí, tak ja budem tiež konať. A však jasné, že budem, určite, to si píš. Doposiaľ si nám minimálne 2 kontroly poslal na NAKU, na ministerstvo, na inšpekciu, zatiaľ prišli kontroly s výsledkom výborným. Pozrite sa. Toto sa zverejní písomný, a to z GDPR ešte zatreme mená a občania vyvesí to na tabulu, nech vedia, že majú poslanca, ktorý, poviem ľudovo, udáva ovec, dáva podnety a výsledky týchto podnetov a kontroly sú aké? No vynikajúce. Viete, kto koná jediný netransparentne tu? Možno podľa mňa. Asi pán poslanec Masaryk, keď tam vyviezol 24 tón zemín, doteraz o tom obci nedal ohlásenie. To je transparentné, pán poslanec. To je transparentné práve na hlasovanie dostať z nejakého neznámeho čísla, o ktorom ty nevieš, SMS-ku o nových skutočnostiach. Narušíš hlasovací poriadok hlasovanie? Pán poslanec, chlapček si ty, tam je potrebné konaj. Treba podľa faktúru. Jak sa môžem aj ja vyjadriť tomu, že zoberte si už koľké roky, ťarcha tej skladky a neuzatvorenie leží na bremene ľudí, že zoberte si, že keď sa fakt tá skladka neuzatvorí, aká pokuta hrozí obci, o koľko peňazí tých ľudí pripravíme. A keď sme sa aj vypočuli, áno, je tam, že tie stavebné mechanizmy majú vyššiu tú cenu, ale tak aj ten obstarávateľ bral do úvahy aj ďalšie kritériá. Dobre, však sa tu aj minule spomínalo o tej Duhe, že mala určité problémy aj s uzatvorením tých vecí, ktoré mala zazmluvnené, tak... Ale Aťka toto nerieš, lebo to sú Aťka veci, ktoré neboli v tých súčasných podkladoch. To tam Aťka všetko bolo. A je to čisté, ja nepoviem, aké sú. Ja som si toho vedomý, čo treba. Ja som robil dosť kopu roboty kolo toho. A výsledok konštancie je tam betonitová rohož, miesto HDP fólie a neviem čoho. Uvedomili ste si, vážení kolegovia, čo pán poslanec prezentoval dole v tom, ako hovorí v pekle? Uvedomujem vážnosť tej situácie, že vážne tá skladka sa už vlečie rokuce. A keď teraz hrozí ozaj tá pokuta je dosť veľká pre obec, tak treba si to uvedomiť. Pán poslanec Masaryk. Pani Trubanová tu rozprávala, boli tu poslanci a nerobili s tým nič. Ale pán poslanec... Dneska Aťka sa tu robí zase problém. Pozrite sa. Tam neboli podozrenia a neviem, aké to... Ale vidíš, nejaký hlasujte. No, nie, ešte to preberme. Ja sa chcem spýtať, že či si všetci myslíme, že či to bolo akože tá skladka nejakou machinácii alebo niečo také, že 4 roky dozadu, keď bola pani Trubanová. Ja si myslím, že ten problém tam je o mnoho dlhší. Áno. A treba prísť na presne tak. Ako náhle vyberieme firmu, bude obstarávané, ukončia sa práce, hneď pôjde trestné oznámenie na neznámeho pachateľa, kde skončili tie peniaze a každé papiere, čo sa na úrade nájdú, tak budem žiadať kontrolu, aby sa to prešetrilo. Super. S tým si myslím, že budeme súhlasiť všetci. Myslím si, že máme príležitosť tú skladku zatvoriť. Musíme uzatvoriť. Pozrite, znova idem upriamiť pozornosť tomu, čo sa pán poslanec odvoláva. Veď Milanko už nerieš. No, tak ale nech tu nerozprával. Ti Márošovi, Mároš tebe a takto, čo si povie svoje, v podstate on si povedal to, čo si myslí, že
si mal povedať, každý si povieme Tak vás tam sa, ak ešte niekto má niečo, nech spovie. Dajte hlasovať. Prišli len kvôli jednému bodu, nebudeme tu... Dobre, už sme hlasovali, ale hrubo nám to narušil pán poslanec, že mu pipla SMS-ka zrazu teraz, takže keď už sa išlo hlasovať. Dobre. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o dielo na uzatvorenie a rekultiváciu skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci so zhotoviteľom stavebné mechanizmy SRO Richardova 85 10 /46 01 001 Žilina IČO 46 51 72 27. Cena diela celkom 210 894,74 eur z DPH. Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Niekto proti? Pán Masaryk, ako si hlasoval? Zdržal sa. Všetci ostatní za, áno? Dúfam, že zvíťazil pri tomto bode zdravý rozum, vážení poslanci, lebo toto, čo sa tu deje okolo tej skladky, tak to už nemá fakt obdobia. Prejdeme k bodu programu 4, a to je čerpanie rezervného fondu. Ku tomuto poviem zo pár slov. V minulosti, teda keď sme na predošlom zastupiteľstve riešili čerpanie rozpočtu k 36., tak ste povedali, že tam máme nejakých 270 000 eur. Samozrejme, už vtedy bol možno, že september, alebo čo to bol, august. Takže čerpanie z rezervného fondu vo výške 93 000 eur, ako teraz tu máte v bode programu. Ak sa rozhodneme, že tieto finančné prostriedky schválime na uzatvorené skladky, tak ako môžeme. Ak nie, tak pani ekonomka minulého zastupiteľstvu to mala nachystané. Vieme z nášho rozpočtu asi z nejakých minimálne z 20 položiek nájsť 35 000 eur. 35 000 eur by sme mohli dať z nášho bežného rozpočtu na skladku a 65 by sme museli z rezervného fondu odsúhlasiť na uzatvorené skladky. Myslím, že nemuseli, lebo pokiaľ nám vrátia tie podielové dane tých 63 000, tak by sa nám to vykrylo. Takže by sme tým pádom nemuseli čerpať rezervný fond vôbec. A keby náhodou, že neprídu, tak kľudne tam je aj tak 10% zadržanie. Pokiaľ sa to neskladuje, to môžeme kľudne aj v decembri schváliť rezervný fond, ako to nebude. Nemusíme ho dneska schváľovať. Môžeme, no, lebo spravíme zastupiteľstvo predtým, ako bude treba vyplatiť. Tieto sa musia použiť na bežné výdavky. No však ale rekultivácia skladky sú v podstate tiež bežné teraz pre vás. Hej, jasne, len potom si musíte urobiť presun finančný. Presun finančný, jasne. Ale ja by som teraz zatiaľ neriešila rezervný fond, lebo aj tých 10% bude zadržaných až po ukladácii, čiže vznikne to niekedy v decembri a situácia môže byť iná. Tak. Dobre. Však po prípade hovorím, dáme k tomu zastupiteľstvo, alebo dáme to do nejakého bodu, ak to bude aktuálne teda. Keď navrhujete takto. A však tých 35 000 eur môže pripraviť, nie? Že na zastupiteľstvo už presunú tie položky. To môže pripraviť v podstate, keď bude splatná faktúra, keď sa dokončí skladka a bude skladovaná, bude sa uhradzať faktúra, čiže dovtedy určite zastupiteľstvo. Dobre, tak čo ideme s týmto bodom spraviť teda? Treba neviem hlasovať, ale... Tak dáme hlasovať a... Dobre, tak dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo schváľuje čerpanie rezervného fondu vo výške 93 900 eur na uzatvorenie a rekultiváciu skladky odpadov v Kysuckom Lieskovci. Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Všetci sa zdržali. Prejdeme k bodu 5 a tam som nezaregistroval pani poslankyňa. V podstate ten návratná finančná výpomoc. Otvárame tomuto rozpravu. Nech sa páči. Ja by som ešte. Tak vážené poslankyne, vážení poslanci, dovolte, aby som vám predniesla stanovisko kontrolórky obce Kysucký Lieskovec k dodržaniu podmienok pre prijatie návratných finančných výpomocí pôžičiek obciam a vyšším územným celkom na kompenzáciu výpadku dane z príjmov fyzických osôb v roku 2020. V súlade s paragrafom 17 odstavec 9 zákona číslo 583 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy som preverila splnenie podmienok pre prijatie návratných finančných výpomocí, ktoré pre obec Kysucký Lieskovec sú vo výške 63 592 eur. Mohli sme ako obec Kysucký Lieskovec žiadať aj menej. Najvyššia taxa bola 63 592 eur.
Pozerala som už stránky Ministerstva financií, kde určitým obciam boli akože už schválené tieto finančné prostriedky. Niektorým boli menej, ako si dali požiadavku, a niektorým totálne do maxima. Takže ja som to stanovisko pripravila totálne do maxima, a ak teda nám to schvália, takže by to bolo v takomto objeme. Takže porovnávala som v zmysle paragrafu 17 odstavec 6 zákona o rozpočtových pravidlách plnenie svojich úloh prijať návratné finančné zdroje len ak po a celková suma dlhu obce neprekročí 60% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka, a po B suma ročných splátok návratných zdrojov financovania vrátane úhrady výnosov neprekročí 25% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. Tu boli splnené v obci Kysucký Lieskovec obidve podmienky, čiže na záver môžem zhodnotiť, že na základe vyššie uvedeného a v súlade s paragrafom 17 odstavec 9 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy konštatujem, že výsledok podmienky po A je kladný, teda podmienka je splnená, a výsledok bodu B je kladný, tiež je podmienka splnená. V zmysle paragrafu 17 odstavec 9 som preverila možnosť prijatia spomínaného poskytnutia návratných finančných výpožičiek a toto vlastne môžeme prijať. Je možné prijať, ako som aj v správe písala. Takže to je moje stanovisko. Otváram k tomuto rozprávu, ak niekto chcete niečo dodať. Ak nie, tak poprosím navrhovú komisiu na... Martina, ja. Oj, to ja som nenavrhovala, či som? No, veď to nevadí. OZ schválili žiadosť o návratné finančné výpomoci. Druhé MF. Ministerstva financí. Čiže OZ schválili žiadosť o návratné finančnej výpomoci Ministerstva financií obci Kysucký Lieskovec do sumy 63 592 eur. Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto proti. Pán poslanec, hlasuješ alebo nehlasuješ? A zároveň môj návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Kysuckom Lieskovci v zmysle paragrafu 17 odstavec 9 zákona berie na vedomie stanovisko kontrolórky obce Kysucký Lieskovec k návrhu na prijatie návratných finančných výpomocí pôžičiek vo výške 63 592 eur. Lebo táto správa je vlastne súčasťou tej žiadosti. Dávam hlasovať, kto je za. Držal sa niekto proti. Všetci za. Ak môžem ešte poprosiť, že by ste nám potom poslali toto vyjadrenie toho pána Veselého všetkým do mailu, aby sme to mali. Tak prejdeme k bodu programu 5 a to je diskusia. Otváram diskusiu. Hlasí sa niekto do diskusie? Ja som nám chcela opýtať, tie svetla, čo máme teda, čo sa nedostalo teraz, to sme neschválili, ale že tá Beata Handriaková, ona nemá žiadosť, tam sa tá lampa stále nedáva, takže neviem, prečo tu nie je zahrnutá, lebo oni tú žiadosť tam mali, myslím, že veľmi dávno a majú tam tmu, je to neosvetlené a nie je to zahrnuté, som to budeme schváliť. Žiadosti je minimálne ešte nevybavených, keď poviem od oka, okolo 30, pani poslankyňa žiadala zoznam týchto žiadostí. Ja to všetko pozbieram, pošlem vám zoznam žiadostí, kde žiadajú ešte občania. Len teraz sme sa rozhodli, že teda sme na to vyčlenili sumu 5000 eur, takže vieme za tých 5000 eur iba 19 svetelných bodov. Tak sa k tomu ešte spýtam. Slížiek kde? Pri pánovi Slížovi. No, to je tá lampa v tom kopci. Kde? Tuto Jožko Slíž? No. Ja to boli osadené. No. Ja som preto nerozumela. Jana je takisto osadená. Posledné boli osadené. A pán Čuntava je kto? Kde? To je pod Hanuliakovou, jej otec. Dala sa tam? Vtedy lampa nedala? Dala. Bo my vtedy, keď sme chodili z Lenkové s Vládkom, tak sme vlastne odporúčanie dali hore k tej pani Hanuliakovej hlavne. Tam bol problém so stĺpom. Tam by sa musel osadiť stĺp. Tak či tak na tú pani Hanuliakovú by sa nad jej pozemok musí niekde osadiť stĺp nový. Ešte a tu na keď je tu 17 a bolo písaných 19, ty bude máš už určené, kde pôjdu? To sa tam nevedať?
Možno, že jedna by sa tam mohla dať. No. Jedna z tých by sa mohla dať, ale hovorím, musíme tam dať strop, musíme to pozrieť, lebo teraz, keď sme to boli predtým pozerať, tam ešte nebola odbogranovaná tá zemina. Na to Hanuľakovo, tam sa robia nejaké stavebné práce. Tam sa treba ísť pozrieť, že ako to vyzerá teraz. Tam by jedna mohla ísť tiež. Že by si sa tam na to pozrieť, to som Vtedy sme chceli dať lampu aj dole, ako býva Euka Fujaková do tej uličky. Tam je plánovaná. Tá je tiež úplne tmavá ulička. Nie, tá je tam plánovaná. V tej mapke máte zakreslenú do tej ulici. V tej uličke to som nepoznala, kde to tam je. To je tá ulica. Lebo ten zoznam ja pýtam kvôli tomu, lebo treba nie, že sú tu ľudia, čo čakajú na tie svetla 5-6 rokov a niekto žiada čerstvú žiadosť a hneď urobte mi svetlo. Treba fakt prejsť, kde sú... Takže tam medzi tými to jedno som nevedela, to je tam typu ako tá ulica, no to je úplne tmavá tá ulica, to takisto tam ide fakt do tú bezpečnosť, aby to bolo jedno osvetlené. Ja som sa ešte spýtal, keď sa svetla začali, že kto má na starosti vlastne údržbu okolo tých svetiel? No, pán správca, čo to má na starosti aj výrub zelene, ktoré zakrývajú svetlo? Nie. Toto má na starosti kto? Výrub zelene majú na starosti aj elektrikári. Lebo napríklad tam ten podnik, čo je okolo školy, tam proste to zarastie tak, že to tam ledva Spíšte nejaké zoznamy a nahlasím to elektrikárom, nech to vyrežú. Tak ako u pani Kečkovej. Že by sme si niekedy naozaj, že by prišiel aj pán Surovčák a že by sme sa stretli aj s tými žiadosťami, že by ste nám to dali všetko a že by sme sa naozaj stretli kvôli tým lampám. Lebo je to dosť veľa toho. Ešte, ak vám môžem doplniť, tak mňa už občania 2 alebo 3 krát požiadali práve o výrez takejto zelene pri osvetleniu. Spravil som to prvýkrát tak, že som to riešil jednotlivo, druhýkrát som si fakt zozbieral 3 tieto podnety a zavolal som si konkrétne na číslo, kde to majú nejaká krízová linka, alebo kto to je, prišli, pozreli, do 2 dní bolo zrezané. Takže keď by sme si dali dokopy viac čísel, môžeme to spraviť jedným razom. Do 2 dní to nezrežú? Tak ja som ich naháňal. Ja pozerám, tak veľa majú aj vlastne vo dvorov, čo je osvetlenie, všelijaké okrasné kričky a také vrbky, čo už im to trošku sa vymklo spod kontroly a ty nemôžeš zasa prísť a zrezať im one. Čiže treba komunikovať s tými majiteľmi, že tienia. Takto, keď prídu títo elektrikári, oni sa pýtajú tých domácich. Ale ešte som vám chcel doplniť jednu vec. To nemajú prečo riešiť, lebo lampy sú naše. To je tam jedno vedenie. Môžeme aj kosiť a napríklad ten podnik, ako tam už to z toho záhona jedného zarastal cez pol podnika, tam sa v podstate zle ide. Nielen noci, ale aj cez dní. No a ešte som vám chcel jednu vec doplniť. Čítal som na stránke z MOSu, teda, že naozaj sa bude zvažovať v tom roku splatnosti toho nenávratného finančného, čo sme zobrali. Alebo záleží od toho, že aké prídu financie momentálne práve na tento rozvoj, hej? Na tú kompenzáciu tých strát. Takže predpokladáme, že mohlo by to byť s dosť veľkou pravdepodobnosťou odpustené. Chcem sa ešte spýtať, prečo k cintorínu dávame z druhej strany tie 2 svetlá? Tam sú nenichalupy, tam je v podstate diviaky tam niekoho prebehujú, tam pán svetlo má a vrchné tam nemajú žiadny význam. Takto. Určite treba osvetliť parkovisko cintorína. To je jedna vec. Preto som chcel, že teda osvetlíme aj tú ulicu, lebo nie všetci občania, ja určite chodím na cintorín, aj keď idem pešo, nejdem touto prudkou cestou, ale idem tou menej prudkou. Takže nie je osvetlená tá ulica, preto som tam dal. Nemusíme to tam dať. Ak sa vám zdá. Kto ide pešo a väčšinou teda chodíme pešo, sa ide po tej starej ceste. Ale tá je dobre osvetlená, nie? Tá je dobrá, hej. Lenže z vrchu treba poriešiť skôr z domu Smutku natiahnuť svetlo na parkovisko. No to je pravda. A dole, dozadu, ale vrajme, ja by som to riešila s tými solárnymi lampami. Tam svetlo na fotobunku, Tak ale takto, aj na fotobunku, ale každé jedno parkovisko pri dome, teda pri cintoríne v iných obciach majú osvetlené. My tam máme tmu jak rohu, preto som to navrhol. Ale my majú tu ľudia chalupy, kde majú tmy, musíme riešiť, kde žijú ľudia, kde niekde diviaky prebehujú. Tak sme sa bavili o tých tujach, buď by treba skrátiť alebo zrezať, lebo to je tak košaté, keď si zoberiete, že tu tam je... Na cintoríne? No, tam ho pred tým parkoviskom... Máme, presne toto sme riešili, aj sme konali, máme objednanú plošinu, čakali sme na priaznivé počasie, zamestnanec, náš nový zamestnanec, vie nám to zrezať, dúfam, že nám tie tuje nevyschnú už, keď sa zrežú, teda spraví zásah do nich, ale čakali sme na vhodné počasie.
A teraz dorába ešte teda tie žiariče v dome Smutku. Ako dorobí žiariče do toho 1. novembra by som chcel orezať aj do jednej roviny, kde tu je. A kto ich osadza elektrika, hej, tie žiariče? Žiariče montuje zatiaľ Stančo. Ale montuje ich, alebo fyzicky ich pripevňuje na stenu, elektrikári zapojí. Tam ešte bol nočný, tam bol ešte, čo tam bol, nočný prúd. To ešte to musíte asi na energetika si zrušiť, nie? To nočný prúd? To už som dal žiadosť. Tam sa zruší nočný prúd a tieto žiariče pôjdu normálne na tarifu nejakú. Bavím sa o tom osvetlení tých chodníkov, že či by nebolo dobre, aspoň vymeniť tie staré žiarovky za LED-ko, že či by to nebolo lepšie. Ktoré chodníky? To sú podľa mňa silné žiarovky, to sú také špeciálne žiarovky, ja som sa pozeral. LED-ková určite bude menej svietiť. Tam by chcelo dať, zrušiť alebo to doplniť, ak máme také podobné nové stĺpy a rozšíriť to osvetlenie na tom cintoríne. Po tých chodníkoch natiahnu, teraz do toho nového chodníka natiahnu kábel. A práve toto sme plánovali, že teda sme požiadali ministerstvo financií na dotáciu na 15 000 eur na opravu a zveľadnenie cintorína. Plánoval som, že trošku možno, neviem, čo z toho by nám vyšlo a koľko nám pošlú peniazy a či budeme úspešní. Takže čakáme na toto, ale nie. Ak nie, teraz nakoniec už môžeme dať, že musíme sa dohodnúť, aby sme tie stĺpy zjednotili. Až není jeden hrubý, druhý tenký, tretí farebný. Takže buď tam dáme nové stĺpy, alebo takéto podobné kúpime. Tie, čo sú tam, sú pekné, lebo to aj pasuje do toho prostredia, možno ich vybrusiť na treď a dať tam ledkové tie žiarovky. Ale musíme takéto podobné stĺpy ešte dokúpiť niekde. Betonové sú? Betonové. Len takéto podobné treba nájsť ešte a doplníme, ja neviem, môžeme tam doplniť 5 nových stĺpov alebo viac podľa potreby. Ale mám pocit, že tieto stĺpy svietia viac do hore ako do dola. Ja si myslím, že tiež nie sú. A tieto žiarovky ledkové budú ešte asi menej svietiť ako tí, čo sú tam. To sú taká... Treba ich vyskúšať, treba kúpiť jednu žiarovku a porovnať. A neviem, či tam je pasuje, musím sa pozrieť. To bola taká špeciálna žiarovka, keď sme to menili, to sme museli objednávať, to sa ani v obchode som to nevidel. Je vymenená, pochybujem, že sa vymenila. To výbojky tie... Neviem, menil to zamestnanec, ale viem, že to objednávali s Jožkom, nemali to tu nikde po blízku, tú žiarovku. Možno, že majú vysokú spotrebu a malú svietivosť, môžeme sa na to pozrieť. To nebolo tiež nejaký senzor, že keď tam niekto vojde na niekto, že nesvietia 20 minút. lebo iba tamto hlavná Tak hlási sa niekto ešte do diskusie? Ja som sa chcel ešte spýtať, v podstate tie autobusové zastávky, čo sa robili túto vyšný koniec až na tie 3 na Šamaje, tak to už je ukončené? No, zastávky sú ukončené, akurát možno, že trošku ešte to okolo tých zastaviek by som chcel ešte trošku zveladiť. Ako bol som sa tam prejsť, pozrieť, že ako to je a neviem, to páči. Myslíš tú oklovinu? No, ako podľa mňa je to nebezpečné na úraz. A mne sa to nepáčilo, zavolám tej firme, nech to prerobia. To je jedna vec a druhá vec v strede u tej hati, tam som si všimol, že ten vývestník, kedy autobusy odchádzajú, ten tam visí na plote. Neviem, či to tak necháme odslúchať. No, neviem, či teda aký tam je, lebo viem, že naposledy to lepili ako samolepku, tak musím vyzvať Sadku, že by tam dala nejaký nový, alebo nalepili to tam oni. Tak ja by som, keby sa to ešte dotiahol. Lebo viem, že u Šamaji bola samolepka. No ja som tam videl na plote závesené. No je tam, ale určite by sme tam nevrtali do toho skla, nech tam nalepia samolepku, ako bola u Šamaji. Ten vývesník bol aj cestovný poriadok, bol samolepka na tom skle nalepená, ktorá sa nedá otočnúť. Zastávky sme kupovali nejako a tam sa to ako ukladá tieto vývesníky? No ja ti poviem, že teraz vidím všade, tieto vývesníky sú samolepky, normálne na to sklo sa to nalepí. Aj u nás by sme tak brali tú zastávku, že tam bude samolepka? Nie, samolepku nalepí nám tá. Ale Jožko objednával ešte dodatočne tie rámiky. Nie, to je súčasťou toho. To sú rámiky také informačné. Tam môžeme do toho rámiku dať. V informačných rámikoch nemôže byť ten cestovný poriadok. Tam to nalepí. Myslím, že ten cestovný poriadok z tej poslednej zastávky som pozeral, lebo predtým to nenalepili tie poriadky autobusové preto, lebo na to plechovú sa to nedalo. A na tej poslednej, čo už bola tá z toho karbonátu, tej folie nejakej, alebo čo to je, teda polikarbonát, tam to bolo nalepené pekne samolepkou, ktorá bola pogumovaná a bolo to pekné. Aj účelné. Až nemusíme vrtať a nejako to upevňovať. Prídu, nalepia samolepku, autobusová zastávka, potom ten poriadok. Toto je v režii Sadky? Určite, oni to lepievali, no. Treba požiadať biznes. Ja som povedal, že to... No, písomne. No.
mohli sa ešte na tie, krásne majú pekne polepené, také zelené, okrúhle, také okrasné tie nálepky na tých zastávkach, nech to trošku uživí. Ináč ja som oslovil tú firmu, čo v Krasne tieto zastávky montovala. Táto jedna zastávka v Krasne stála okolo 6 000 eur, lebo je nerezová. Aj tie koše nerezové, ale to stála 6 000 eur jedna. Oni tie nálepky, kedy sa teda? Takže sa ja už poviem domov. Čo s tou vodou? No. To je ďalej. Trebalo by to zastupiteľstvo kvôli tej vode. Áno. Teraz to čeká taká na údati. Nemajú volalo. A nie. Dobrá pripomienka, pán poslanec. Ja chcem trošku zapojiť teraz aj komisie do týchto vecí, či stavebnú, či vodnú komisiu. A ty si písal niekde na sociálnej siete, že si chcel vyriešiť tými dvoma GSM ventilmi túto vodu, ale neviem, ako by si to chcel iba tými dvoma ventilami. Keby zastavili vodu, samozrejme, voda by nešla kalná, je pravda, ale keď sa minie rezervár, tak budú bez vody. Takže ja navrhujem, tam určite treba prepojiť, a teda ešte to skonštruktujem s našim vodárom, alebo vy ako vodná komisia, alebo predseda vodnej komisie, daj nejaký návrh. Podľa mňa treba prepojiť spodný vodojem s tým vodojemom u Kráľovej a dotlačiť Bystrickú vodu hore a zastaviť vodu, keď bude kaliť ten náš jeden prameň, a tým pádom by sme to dosiahli. Si predseda vodnej komisie, nevidím tu nejakú zapisnicu, uznesenie z vašej komisie, daj návrh, ako by sme to odstranili, to kalenie. Toto majú občania, tuším, ja neviem, ja tu žijem 30 rokov a počul som, že pred 30 rokmi im to kalilo skoro. Nie tak, samozrejme, lebo teraz sú holoruby, kali to viac. Ja mám kalnú vodu tiež niekedy doma a nikdy som ho nemával minulé roky. Daj riešenie, zase nezasadne komisia. Áno, súhlasím, nie, že môžeme. Aj s pánom poslancom Kurucarom sme sa rozprávali. Tento problém je dlhotrvá a boli by sme radi, keby sme sa nám podarilo nejakým spôsobom odstraniť. Peniaze máme, na zdravie. Peniaze máme, súhlasím. V rezervnom fonde máme peniaze, keď bude treba, tak presunieme na opravu tejto vody, nie? Ja by som navrhla aj za pani Trubanovej, to mali v pláne, ale nikto to zasa nedoťukal. Tu sa čistili možno, že tie pramene, neviem, či za pani Červenkovej, alebo či ešte za pána Čuntalu, ale jednoducho trebalo by aj tie pramene počistiť a pozrieť sa do tých prameňov, odkiaľ tá voda v podstate ide, kde sú zničené tie cesty od lesákov a dať to do pôvodného stavu. Tento problém, čo kali, viem, ktorý prameň to kali, už naši vodári skúšali všetko možné, ale nevedeli odstraniť kalenie tohoto prameňa. Ten prameň je tak vydatný, že... Asi áno. Ja si myslím, že je vydatný celkom. Ale nevieme ho odstaviť? Vieme ho odstaviť. Takto. Záleží podľa zrážok. Aké sú zrážky. Keď ho odstavíš, nebude kaliť. Ale keby boli zrážky týždeň, za týždeň sa minie rezervár a ľudia budú bez vody. Nebudú mať kalnú, keď ho včas odstavíš, ale nebudú mať žiadnu. Nedá sa to tak spraviť. Debility. Ty sa ako vyjadruješ? Ja to mám od nášho vodára, takže tieto informácie, preto ty si predseda vodnej komisie, čakám od pán teba. Poslanec, slovíčko debility Neskaž mi do rečí. Patria do krčmy. Neskaž mi do rečí. Hovorím, si predseda vodnej komisie, daj návrh. Ty si na Facebooku napísal, na sociálnej sieti. Neskaž mi do rečí. Napísal si, ja som to chcel odstraniť 2 GSM ventilami. Samozrejme, odstavíš, nepôjde kalná, ale potom nepôjde žiadna. Ja sa normálne udivujem na túto týpu svoju rozprávať. Vy ste ako kolegovia neschválili plán práce predsedu vodnej komisie. Čiže, pán starosta, riadi si to sám, ja som návrhy dal, ste ich neakceptovali. Takže túto veci rieš sám, pán starosta, pretože návrhy, ktoré podávam ja, ktoré aj iní majú podporu, my neschválite. Ja som od teba návrh nedostal ešte. Čiže kalná voda pijú občania, či sa pýta, keď im tečie voda, máš zabezpečiť ako zriaďovateľ, prevádzkovateľ vodojemu, kvalitnú, čistú, pitnú vodu, to je tvoja povinnosť zo zákona. Áno, si predseda vodnej komisie, očakávam od teba návrhy. Výstup z tvojej komisie, uznesenie, zápisnicu daj, ako by sme to riešili. Určite verím tomu, že to aj ďalší poslanci schvália, ak to bude rozumné riešenie. Len ja sa obávam, 30 rokov na to občania čakajú. Obávam sa, že to dopadne tak ako kontrola vodojemu. Zo zastupiteľstva, vážený kolegovia, odovzdal, plán práce som odovzdal, ste ho neschválili. A teraz sa máš na čo vyhovárať 2 roky. Občania majú kalnú vodu a ty ako starosta si povinný im zabezpečiť čistú pitnú vodu. A ty ako poradný orgán, predseda komisie ako poradný orgán,
by mala tvoja komisia zasadnúť, nechodiť len ku nejakým poruchám a pomaly buzerovať našich pracovníkov, ale zasadnúť. Čo si dovoluješ? Hovorím ti. Ty si normálny, takto kompletný. Čo si dovoluješ? Pozrite, ja som prišiel za tými chlapcami, lebo im nedokážeš kúpiť jeden laser. Jasné. Títo chlapci sú v takých 4 vodováhy majú zlé bublinky. Počul si pána občana, že 4 vodováhy majú zlé bublinky. Zlé bublinky kúpili. Nie, zlé bublinky, 4 vodováhy. A ešte... Zlé bublinky kúpili. A ešte je to veľmi ľúto, ešte dokážu takto bublinkách pracovať. A môžeš zosmiešťovať mňa. Nech sa páči. Ja sa jedného dňa budem možno. Našim tým občanom, našim teda vodárovi sa musím vrelo poďakovať. Teda ešte som chcel doplniť, že pán poslanec, tebe neschválili program pred 2 rokmi. Medzi tým si mal možnosť preveriť vodojem, nedokázal si a nevieš teraz dať konkrétny návrh. Dávam hlasovať na zokričky. Aj v tej vode, v podstate, čo som sa rozprával aj s vodármi, tak najväčší problém je vlastne v tej strate vody. Minule sme tu zás odsúhlasili nejaké ďalšie výdavky na to, aby sme tu dostali viac vody do obce a tak. V podstate s tou vodou je taký problém, že čím viac poruch tu máme, tým viac vody míňame a tým nás to stojí viac peňazí a nemáme peniaze na opravy. Keby sme skúsili tie opravy nejakým spôsobom komplexnejšie spraviť, lebo čo som sa rozprával, tak najväčší problém je vlastne s tými starými prípojkami, lebo každý to má ešte v kove pozinkované prípojky, tak a väčšinou vraj tieto poruchy sú u ľudí na prípojkách. Tak možno keby sme si odsúhlasili niečo také, ako keby sme zaviazali ľudí napríklad do 2 rokov tieto prípojky u nich doma vymeniť a takisto my by sme potiahli niektoré tie vetvy do plastu a vlastne hodne poruch by sa odstraňovalo a tým pádom by vlastne sme mali dostatok vody aj tej z rezervára, aj v tej dole a nemuseli by sme pomaly možno ani Bystrickú kupovať. No, tomu ja verím, ale... proste nejaké takéto zauvažovanie spraviť, nie hádať sa kto, čo, ako, kedy a ísť do toho konštruktívne. Už si pamätám, že sme sa o tom bavili, že padla tu od družstva, že tam je najhoršia tá ulička, že začať to komplexne riešiť. Teraz je zásporúcha u Jara Hmíru, tam je to celé rozsypané, zase tam neviem, čo spravia. Ja som navrhol, že nie aspoň preťahnuť, teda Jano hovoril, že bolo by to možné celú tú ulicu prekopať akože po ulici Prívod a nech sa natiahnu odtiaľ a nám to poodstaviť. Môžeme, musia sa spraviť nové pripojky, ale musíme dať vypracovať projekt na to asi. Lebo to už nie je oprava, to by bolo asi nové trasovanie, takže súhlasím. Treba to riešiť, ako hovorím, tej vody uteká, minule sme tu zaschvaľovali peniaze na to a nám utekajú aj voda, aj peniaze a nemáme. Tá kanalizácia vyzerá nejako reálne? Či dalo by sa to popri tej kanalizácii robiť, lebo tam by trebalo cez dedín fakt nové potrubia tej vody. To sú určite staré potrubia. Záleží, aká pôjde vyzerá na tú kanalizáciu, či to bude v jednej rihe, alebo potom ťažko povedať. Ale ja si myslím, že čakať na kanalizáciu, čakať na kanalizáciu, pani poslankyne, asi je dosť dlho. To by sme mali byť skôr promptne konať. Môžem doplniť? Pri tých stratách asi aj tie vodomery by pomohli. Ak by som vám mohol doplniť, tak čítal som teraz na jednej stránke spadajúcu pod ministerstvo a relatívne aj pod Envirofond, že už existuje zoznam oprávnených obcí, ktoré si môžu zažiadať o vytvorenie kanalizácie, ale je tam celkom že vraj vysoká spoluúčasť. Niekedy od januára tohto roka by mali byť prichystané výzvy v rámci aglomerácií obcí. Keď bude táto výzva, myslím, že tam je dosť času na zbiehanie zároveň, tak vieme si pozrieť, že kedy máme časový horizont. Prejde nám to, neprejde, budeme čakať zase. Však ja nehovorím, že je na to čakať. Ja len dávam informáciu, že čo som teraz čítal včera. Myslím, treba začať asi fakt do toho družstva, urobiť to na komplet. Počkaj, Janka, počkaj. Jedna vec je, konštruktívne chcete riešiť veci, čo sa mi strašne páči, že si to beriete. Len z tej vodnej komisie, tento pán Raček, čo to vytipoval a tie veci, tak on už určil problémové úseky najproblémovejšie. Toto je možno nový okres, nikto nevie. Ale celá tá podstata bola. A to je vlastne tá odpoveď tomuto nášmu múdremu pánu starostovi, že tam bolo treba dorobiť ten 200 kubíkový vodojem hore, ktorý by sa aj odkaloval a stiaľ by to vlastne dobíjať. Za tých 25 000. Môže sa smiať tento chlapec, to je... Za tých 25 000, že? Ale ešte raz, tam trebalo len, lebo už tam je to aj vynatierané, všetko trebalo to dotiahnuť.
Počkaj, Janka, len zas. Ja som tiež odborník, niečo sú nie. Ale stále to sú len ďalšie informácie. A išlo len o to, že tam to malo byť celé fungovať ako medzistanica. Čiže tam sa cez ňu pekne natlakuje voda, ktorá sa v priebehu dňa bude odoberať do toho 80 kubíkov. Čiže mali by sme zásobu nejakých 280 kubíkov v obci, to stačí ten vodojem spraviť, aby sa tá voda tam mohla z tej studne cez noc stlačiť, keď je minimálna spotreba. A to sa prerátáva na výťažnosť prameňa, plus počítajú sa ďalšie prameň a na to čerpadlo. Čiže keď my v noci nabijeme 200 kubíkov, alebo doplníme nejak ten rozhodný zoberie 80 kubíkov, tak my máme vody svoje dosť. A potom je tá odpoveď prevláda. Čiže vtedy nepotrebujeme tú sevakárskú vodu. My ho teraz musíme brať, pretože my ho musíme sekundovo dotlačať, lebo nám odchádza z tej poruchy, na ktoré poukazujeme. Ja si myslím, že ten vodojem to nevyrieši, lebo ty zastavíš vodu, máš ju tam pustíš a máme také deravé, jak si toto potrebuješ a na to všetko. Teraz ti to poviem. Čo? Teraz vieš, čo robí sevak? Ja sa ťa len chcem, počkaj, Vládko. Vieš, čo robí sevak? Sevak dobíja 80 kubíkový rezervár, ktorý máme dieravý, ale dobíja to sevak. A my si dobijeme s našou vodou náš vodojem. A tie poruchy už je potrubie v obci, to treba dohromady. Aj to odpalenie potrebujeme spraviť tiež najskôr. Ale celá podstata veci, že my máme už rozrobený vodojem, ktorý je de facto my máme otlakovaný, nachystaný, a trebalo ho spraviť. Čiže my by sme si tlakovali naše vodojemy aj s našimi poruchami a tým pádom sme mali vodu zo sevaku vyriešenú. Čo som sa bavila, že tam je problém vytlačiť tú vodu ešte hore. Kebyže bol na tej úrovni, ako bol starý, že je tam trošku s tým problém. Vytlačiť problém nie je. To nie je problém vytlačiť. Treba natiahnuť potreby. Potom je problém s reguláciou. To je na ten regulačný ventil. Pretože, Lázo, boli tam tí páni z toho Martina, ktorí to nastavili, ale nebudeme vám do toho vstupovať. Ja sa len priznám, držte sa pekne. Dobre. Treba ešte poriešiť, som sa dívala, Jaro mi dal tú fotku, bola teraz fakt veľká voda, ide to vrchom ten potočík, ja sa modlím, aby neprišli nejaké riadne. Ja sa obávam, preto... tak tým sa viac tie poruchy ukazujú. Trebalo to nafotiť a poslať trošku prísnejší moment. Ja som sa aj rôznym spôsobom, aj telefonicky som bol aj minulý rozhorčený, že tam, mal som tam priamo občanov v mojej kancelárii, ktorí sa mi sťažovali, že som zodpovedný, keď sa to vyraje, zdvihnul som telefón, aj prísnejším tónom som reagoval, ale odpovedali mi všetku techniku, zavolajte rejiteľovi do Bratislavy. Treba to nafotiť a poslať, a či si to zoberú na zodpovednosť. Pošleme, aj taký mail pošleme, že oni budú za to zodpovední, že boli upozornení. Čo? No, škaredá. Aj kolo nás, aj dole, kolo si to čistíme, ale novinový stánok a tadiaľ do dole je to hrozné. To je hrozné, tam sa tadiaľ díval, tam je to hrozné. Aj pri Panačkovi, že už to je zasa celé nabité. Požiadavka je tam. Naozaj to treba nafotiť a poslať, keď ako aj teraz bola väčšia voda, tak... Aby mali dôkaz, presne. Túto Jarovú Hmirovú fotku, tu im tam posielam. Treba aj tú vodu tam upraviť. Tá je nebezpečná tu pri tom kultúrnom. No, tá je vždy prvá. Pri krčme tam tá tuto. Pri mne pri Selovi. No aj pri tebe. No, tie zákruty. Dobre, neviem, ak chcete ešte oficiálne diskutovať, ak nie, tak prejdeme k bodu záver a ukončujem toto zastupiteľstvo. Ďakujem za účasť.